Dobrý, chcel by som vám predstaviť pec na starý olej 17 až 33 kW. Návod na použitie, ako sa tá pec zapája, funkcie tej pece, bezpečnostné prvky. Tuto je tá pec s tým, že nalejete starý olej do nádoby cez sitko, ktorá má 50 litrov. Dáte misku, v ktorej sa spaluje nahriatý starý olej. Dáte si medzikrúžok. Deflektor, ktorý zachytá na priamy oheň do komína. Nátrubok. To je kryt. Nalejete cca deci a pol nafty na misku. Kúsok papiera vytreme s týmto nádobu s tou naftou. Zapálime. Dáme tam trysku na olej, cez ktorú vám bude vchádzať starý olej donútra. Dáme do siete. To sme mohli spraviť aj predtým. Stlačíme tlačidlo štart. Pec sa zapne. Pri zohriatí na požadovanú teplotu sa spustí ventilátor a dávkovanie oleja. Sú tu prepínače na univerzálny olej a na naftu. Máme to prepnuté na univerzálny olej. A počkáme, kým sa pec zapne. Čo trvá cca tak 5-7 minút. Dobre. Pec má dva bezpečnostné prvky proti pretečeniu oleja. To je vlastne vzadu je miska, keď náhodou nevyčistíte misku, na ktorej sa vlastne spaluje starý olej, tak vám pretečie a miska sa naplní a rozsvietí sa tlačidlo porucha, že je preliatie misky. Potom treba stlačiť tlačidlo stop a znovu štart. V prípade, ak by sa vám pec prehriela, keby mala viac ako 90 stupňov vo vrchnej časti, vypne vám takisto čerpadlo, teplotné čidlo, ktoré treba reštartovať stlačením a znovu treba stlačiť štart a znovu treba stlačiť stop a štart. Pri skúsení pece treba mať vždycky, keď nalejete naftu a zapálite potenciometer, ktorým sa vlastne reguluje čerpadlo oleja na minimum, pokiaľ sa nedotkne. Miska na pretečenie sa nachádza v zadnej časti, ktorá keď sa naplní a náhodou by vám vypla pec, treba ju vyčistiť, stlačiť tlačidlo stop, potom znovu štart a pec po vychladnutí môžete znovu naštartovať. Sem do tejto nádoby treba liať starý olej, s tým, že toto sitko je dosť hrubé, vnútri sa nachádza ešte ďalší filter, ale je lepšie starý olej kvôli sadzám a kvôli nejakým silikonovým úlomkom z tesnení,
treba liať ešte cez jemnejšie sitko. My tu máme provizorne spravenú nádobu na olej s tým, že aby sa vnútri nádoba nezašpinila, tak len kvôli tomu toto je. Ináč tam je výpustný ventil, ktorý keby vám náhodou niekto dal olej s vodou, tak zo spodu voda je ťažšia ako olej a zo spodu si vypustíte vodu, ktorú vlastne pec nespáli, alebo spáli len starý olej. Tuto je doplnkové príslušenstvo, ekonomizer je vlastne na to, lebo 50 až 60% tepla uniká cez komín s tým, že to teplo, ktoré vám uniká cez komín, vám zredukuje ekonomizer a vlastne zužitkuje vám aj to teplo. Keď sa vám spustila, nastavíte si potenciometer na štvrť otáčky na takých 15 minút, aby sa vám pec dokonale zohriala a mohli by ste pridať. Pec sa už zapla, teraz začala kúriť. Teplo rozháňa ventilátor. Po celej miestnosti. Takisto aj ekonomizer, kde prietok vzduchu sa dá nastaviť reguláciou prívodu vzduchu. Fúkaný vzduch, ktorý ide cca po 5 minút spustenia pece, je 119,120 stupňov. Teplota fúkaného vzduchu z ekonomizera je 186, okolo 180 stupňov. Można ísť. Veľa ľudí sa pýta, že vlastne prečo by si mal zakúpiť ekonomizer, ktorý vlastne vás zužitkováva teplotu, ktorá vám vlastne ide komínom von. Vy dokážete ekonomizerom zachytiť počas prevádzky pece teplotu buď v tej miestnosti, v ktorej máte pec, alebo v miestnosti, ktorú máte vedľa, mimo zariadenia, tak dokážete vykúriť tú miestnosť a v podstate zadarmo na teplotu, ktorú si určite sami, lebo si ju nadstavíte. A v podstate spaliny, ktoré vám idú von z komína, takisto aj teplo, vy dokážete ešte z týchto zariadení zužitkovať. Dymivo zariadenia, ktoré je spustené v prevádzke, je minimálna a až žiadna. Čo sa môžete pozrieť na komíne. Pri plnom zaťažení pece je dymivosť asi takáto, jak je teraz. Okom ani nie je viditeľná. Toto je len provizorné pripojenie na komín. Originál by mal byť komín minimálne 5 metrov, čo tento komín má, len musí byť spojený s váranými kolenami, čo je úplne jednoduché na pripojenie, ktoré môžete dostať v hociakom železiarstve. My to máme teraz takto napojené len kvôli tomu, aby sme vám predvedli funkčnosť tejto pece s tým, že inak sa to zapojí nedalo. Pec, môžem vám názorne ukázať, pec pri preťažení a pretečení oleja sa automaticky vypne,
rozsvietí tlačidlo, že je pretečená. Čo znamená, že pec automaticky sa vypla, prestala dávkovať olej. Pec treba nechať vychladnúť, dochladiť ju ventilátorom na požadovanú teplotu a keď vypne, cca po pol hodine môžete misku vyčistiť, stlačiť tlačidlo stop, tým resetujete poruchu a stlačíte tlačidlo štart a znovu zapálite naftu a spustíte pec znova do prevádzky. Pri prehriati pece sa vám rozsvietí, ako náhle pec by sa prehrievala, že by vám dal niekto benzín namiesto oleja alebo nejaké iné horlavé látky, acetón, automaticky sa rozsvietí prehriatie. Takisto pri prehriati treba pec nechať dochladnúť na požadovanú teplotu, kde termostat automaticky určí vypnutie ventilátora, počkať pol hodinu, stlačiť tlačidlo stop, resetovať poruchu, stlačiť tlačidlo štart a znova pec zapáliť ako pri prvom postupe. Naliať naftu a zapáliť ju. Termostat, ktorý je tepelné čidlo, ktoré sa nachádza na boku pece, spúšťa pri dosiahnutí požadovanej teploty čerpadlo, ako aj ventilátor. Pri vypnutí pece tlačidlom stop spínač dochladí pec na bezpečnú teplotu a vypne sa ventilátor. Nikdy nevypínať pec skorej zo zásuvky pri odchode z dielne alebo zo skladu, lebo snímač by bol vystavený strašne vysokej teplote, pričom by sa poškodil. Teraz vám ukážeme vypnutie pece. Pec sa vypína tlačidlom stop. Automaticky sa prerušilo dávkovanie oleja. A pec teraz dohorieva a po cca, záleží od toho, jak je pec dohriatá, v 20 minútach vypne automaticky sama. Pec po vypnutí cca po 3 minútach zhasla a plameň na spalovacej miske dohorela a teraz už vlastne len dochladzuje pec. Teplota v miestnosti stúpla cca pol hodinu po spustení pece, prvotnom spustení pece o 10 stupňov. Pec po vypnutí cca po pol hodine sa zastaví, vypne sa ventilátor, je vychladená. Pri opätovnom spustení pece treba vybrať misku, na ktorej je spálený karbón. Po pol hodine je tam asi toľkoto nečistôt. Pri 7-hodinovej práci pece je tam asi 15-20 cm široká a centimeter vysoká škrupina z karbónu spáleného, ktorý vlastne odškrabnete, dáte do kontajnera a misku vložíte späť a pec zložíte tak, jak bola ukázaná v prvom bode. Pec je plne automatická s tým, že vlastne treba sa starať hlavne o čistotu misky, ktorú treba vyčistiť raz za 24 hodín, plus
samozrejme treba mať v nádobe olej. Elektronika a riadiaca jednotka sa vám postará o všetko ostatné. V prípade, keby bol olej moc zakarbonovaný, môže sa vám zaniesť táto trúbka antikorová, ktorú treba časom vyčistiť buď vrtakom alebo prešpárať ju. Keby sa vám náhodou táto trúbka zaniesla počas práce pece a prestala by vám ísť, tak do dochladenia je spustené stále čerpadlo s tým, že prepad, aby vám nevytopilo dielňu starým olejom, sa vracia späť do nalievacej nádoby. Pece, ktoré ponúkame, je minimálne 10-15 typov, záleží od toho, na jakú plochu vykurovaciu by ste ich potrebovali. Ponúkame viacej ako 15 typov pecí, záleží od toho, aký priestor chcete vykúriť. V prípade, či je budova zateplená, či je z plechu, či je odizolovaná strecha, jaká je vysoká, koľko kubických metrov chcete vykúriť, na jakú požadovanú teplotu. V prípade záujmu alebo informácií ohľadom týchto pecí, ako aj cien, sa môžete informovať na www.melila.sk a nemusíte sa báť nás kontaktovať.